Ak sa doštíš, nedostaneš večeru, jasné? Hráš sa na modnú prehliadku? Idem s vami na prechádzku. Zabudni, poď. Zamaskovala som sa, nikto ma nespozná, budem úplne nenápadná. Pavla, vieš, aká je dohoda? Nesmieš chodiť von. Poď sa. Tomi, prosím ťa, aspoň na chvíľočku, chcem sa nadýchať čerstvého vzduchu. Tak fajn, keď sa vrátim, otvorím ti balkón. Držíš ma tu ako vo väzení, si odporný. Pavla, okamžite s tým prestaň, lebo budem fakt zlý. Vráť mi tú šiltovku, dávaj. Zožer si ju. Ak si sa takto správala aj k svojej sestre, tak ťa musela pekne nenávidieť.